tlačový strok WIFAK, vrchol techniky v roku 2010, potom tá firma skrachovala a už robí iba servis. Ako väčšina tovární, ktoré vyrábajú novinové tlačové stroje, tak aj táto skrachovala, ale teda servis nás zabezpečil. Je to tlačový stroj, ktorý dokáže tlačiť 48 strán v kuse, ako naraz, a dokáže ich aj šiť. A maximálna teda rýchlosť je tam napísaná 70 tisíc, ale my chodíme tých 55 tisíc maximálne za hodinu. Tu čo vidíte, ten grafik dokončí stranu, pošle ju do CTP-ka, computer to play, čiže z počítača rovno na nosky tie zadné jednotky, laser vypálí na tie plechy, vypálí obraz a vlastne tento obraz, tá platňa sa vloží do tlačového stroja. Je to tak inteligentné, že vlastne tu ako je tá strana naslímaná, to PDF-ko, tak zároveň odtiaľ to odchádzajú pokyny do tlačového stroja, ktorý sa predfarbuje a prednadstavuje, čiže strojmajstri, ktorí sú tu, vlastne už iba doľadujú a nadstavujú stroj, riadia ho, ale to prednadstavenie základné ide už odtiaľto. Ono to závisí od kvality papiera. Dobrá papierna na vine, okolo 1,5 tony na jeden veľký kotúč. A v tom prípade stojí to okolo 800 eur, taký veľký kotúč. Ale závisí od ktorého dodávateľa, aká je tá kvalita papiera, alebo keď je bielený, bielený je drahší. Ako? A vytlačí z jedného kvalita? 30 tisíc vytlačkov. Z jedného? 16 stranový. Z polovičného 8 stranový. 1,5 tony. Keď sme mali staré rotačky do roku 2010, tam bola rozbehová makulatúra 4 tisíc kusov, tuto je 500, 600. Tam bolo odpadu výrazne viacej, toto je ako... Preto sme posledná novinová tlačiare na Slovensku a preto sme prežili, lebo aj keď bola kríza, chvála Bohu sa investovalo do týchto mašín, ktoré sú síce drahé, alebo keďže bola kríza, sme ich kúpili lacnejšie. A vrátilo sa to na tom, že to má o moc menší odpad, ako mali konkurenčné tlačiarne. Versus má veľmi staré tlačiarne a proste nemôže konkurovať nám.